Prečo ste sa rozhodli prejsť od blogovania k písaniu knihy? Ja som nikdy nebola blogerka, ktorá by vešala obrázky a také veci. Ja som vlastne blog, ako sa to teda nazýva, používala vždy len na písanie. A vlastne som hľadala len na internete priestor, kde by som mohla uverejňovať to, čo píšem, čo bola nejaká moja forma psychohygieny na materskej. Ja som vyštudovaná dramaturgička, takže ja som sa to písanie učila. Ja mám vlastne šťastie aj diplom na to písanie, keď sa to tak vezme. A už mi to aj nejak popri tom herečkovaní a moderovaní chýbalo. A vlastne na tej materskej človek veľmi nemá už večer čo robiť, teda pokiaľ nedojčí. Tak som začala písať a začalo to mať celkom príjemnú odozvu. Tak som písala ďalej a mňa vlastne strašne štvali také mami, ktoré som nazvala terminus technicus minžujúce matky, ktoré sa neustále na niečo sťažovali v rámci materstva a ja som sa na to celé pozerala nejak z takého iného pohľadu, tak som ako keby chcela dať ten svoj názor von a tak som písala vlastne skoro, respektíve rok a pol asi, každý týždeň blog. A oslovilo ma veľa vydavateľstiev, aby som u nich vydala tie blogy knižne a ja som to stále odmietala. Až jedného dňa teda z Ikaru ku mne pekne naklúsali na návštevu a nejakým spôsobom ma ukecali. Takže potom som začala dopisovať a dávať to všetko nejak dokopy, prepisovať, meniť, pridávať, vymýšľať. Takže to nevzniklo z mojej iniciatívy, skrátka bola som ukecaná. Kto čítal vašu knihu prvý po jej dokončení? Myslím, že nikto ju nečítal. Ani ja som to už nedokázala. Akože po dokončení, keď už vyšla takto. Kto ju čítal prvý? Môj otec a moja mama ju čítali ešte v takej tej forme nezviazanej, kedy mi prišla už z korektúr, tak ju čítali na dovolenke a môj otec teda čítal aj kvôli tomu, že tam robil obrázky, takže to aj musel vlastne, to bola náplň jeho práce. A inak, okrem úbohej teda korektorky Vlastičky, ktorá sa natrápila, tak ju vlastne nečítal nikto. Ja už som bola z toho tak strašne unavená z toho celého, že už nejak som už nemala energiu to ešte niekomu ponúkať, ešte aby mi Bože chraň povedal, že ešte to máš chyby, to mi hovoria až teraz ľudia. Takže ak náhodou napíšem niekedy inú, tak ju rozošlem. Aha, nie, pardon, teraz som si spomenula, že vlastne som ju poslala ešte v takej neupravenej forme trom mojim kamarátkam, trom matkám, kamarátkam, od ktorých som chcela nejaké pripomienky, takže zopár mi ich dali. Ale neviem, nakoľko to naozaj čítali. Možno to len listovali. Neviem, neverím im úplne, že to čítali. Môžu čitatelia čakať pokračovanie titulu Som mama? Ja neviem. Ja momentálne som rada, že už je to, že už je hotová tá knižka a už sa z nej aj teším. Potom ja som tiež to, keď to už bolo v takej tej finálnej fáze, tak som celkom príjemne vyhorela z toho, lebo ja som si totiž to nemyslela, že to obnáša toľko práce ešte potom, ako človek odovzdá text. Takže momentálne nejak veľmi nemám chuť písať a hlavne ja neviem písať na silu, takže snažím sa teraz opäť každý týždeň po prázdninách, kedy som mala prázdniny písacie, opäť teda každý týždeň napísať jeden blog, alebo teda niečo na tú materskú tému, aj z toho dôvodu, že mi bolo už cez tie prázdniny vlastne ľúto, že moje deti nemajú pokračovanie svojho týždenníčka. Takže snažím sa, nech sa do toho opäť pomaličky dostávam a uvidíme, neviem, som taká prekvapená, že sa tá kniha stretla s pomerne veľkým úspechom, to som naozaj nečakala. A teraz mám takú aj zodpovednosť, že či by som dokázala ešte vlastne druhýkrát dať dokopy niečo také kompaktné. Neviem, neplánujem to, tak ako som neplánovala túto, nikdy to nebol môj sen napísať knihu, takže neviem odpovedať vlastne na túto otázku. Neviem, uvidíme. Akože, chvála Bohu, tie deti sú inšpiratívne čoraz viac, ale už je dokonca toho toľko tých inšpirácií, že to ani nestíham zapisovať, takže neviem, možno rovno vydám nejakých 10 dielov potom, alebo neviem, musím stíhať písať, musím mať na to náladu, energiu, nemôžem sa nútiť, takže neviem.
Keby ste sa mohli na deň ocitnúť v deji nejakej knihy, ktorá by to bola? No, to neviem. Ja čítam asi dosť katastrofickú literatúru teraz, keď si to tak dávam dokopy. V nejakej evitovke. Ale nie. Ja neviem. Ja som teraz veľa nečítam, lebo som dosť akože unavená. Vážne, že odkedy som vlastne sa stala mamou, tak som neprečítala žiadnu knihu okrem Leporela. Ale zase som jednu napísala, to ma drží v mentálnej bdelosti. Ale ja som predtým čítala strašne veľa a non-stop a neustále vlastne od puberty, čiže všetky moje plyšové zvieratka majú mená literárnych postav od malého úbohého medvedíka Rodiona Romanoviča Raskolníkova cez ďalšie postavy, takže som si na tom, ako sa hovorí, fičala dosť, aj na tých príbehoch. Hlavne som taká, že keď sa začítam do niečoho, tak v tom naozaj existujem. Ale v podstate z toho, čo som čítala, by som asi by som chcela byť len nejaký okoloidúci, ktorý sa tam myhne v tom príbehu, ktorý to sleduje, ten príbeh, lebo mňa ani tak nebaví. Asi by som si ten príbeh neužila tak, keby som ho reálne zažívala, ako keď ho pozorujem. Či už teda čítaním, alebo vizuálne. Takže neviem. No, neviem. Asi by som pôvodne povedala, že by som chcela byť nejaká Popoluška alebo Snehulienka, ale až potom, ako skončí tá rozprávka. Lenže to zase nevieme, čo sa stalo, takže ja som spokojná postava tej mamy v tejto knihe, to mi vlastne pomerne vyhovuje.